Viete, kedy vymeniť autobatériu v aute a aký typ batérie vaše auto potrebuje? Čas na výmenu autobatérie nastáva vo chvíli, keď vozidlo nepracuje štandardne. Napríklad sa spomalilo štartovanie, bliká kontrolka batérie na palubnej doske, alebo zhasínajú svetlá či kontrolky pri štartovaní. Batéria zvyčajne vydrží až niekoľko rokov podľa namáhania a v závislosti od počtu štartov a dobíjania. Najazdené kilometre na batériu nemajú žiadny vplyv, čo ju ale môže zaťažovať sú krátke vzdialenosti a časté štarty. Čas na výmenu batérie určite nastáva vo chvíli, keď je nejakým spôsobom poškodená, môže byť taktiež nafúknutá alebo má skorodované kontakty. Stav batérie si môžete nechať otestovať aj v autoservise alebo doma pomocou modernej nabíjačky vybavenej diagnostikou či digitálnym multimetrom. Ako vybrať správnu batériu? V manuáli k vozidlu by mali byť uvedené požiadavky na typ batérie a na samotnej batérii by malo byť uvedené jej označenie, napríklad typ, kapacita alebo štartovací prúd. Autoservise vám zase poradia s výberom vhodnej batérie alebo môžete zadať VIN číslo na stránkach Autokely.sk do vyhľadávača a stránka vám nájde batériu vhodnú práve pre vaše auto. Nikdy nevyberajte batériu, ktorej kapacita je viac ako 10% vyššia, než bola kapacita batérie dodaná výrobcom. Systém ju nikdy úplne nedobije a skracuje tak jej životnosť. Čo sa týka rozmerov, batéria sa musí vojsť do rozmeru určeného pre batériu v motorovom priestore. Šírka, výška a dĺžka novej batérie musia byť dodržané podľa zadania výrobcom. Častou chybou je nákup autobatérie s opačnou polaritou. Ako to spoznať? Otočíme batérku polmi smerom k nám, pokiaľ je kladný pól, teda plus napravo, jedná sa o pravú batériu. A pokiaľ máme kladný pól, teda plus po ľavej ruke, jedná sa o ľavú batériu. Všetky batérie v danom prevedení na trhu EÚ spĺňajú kritéria podľa ISO noriem kvality. Rozdiely, čím sa batérie môžu líšiť medzi značkami, spočívajú v jednotlivých patentoch a prevedeniach daných výrobcov. Ide napríklad o tvar olovenej mriežky, vetracie ventily, systém na premiešavanie elektrolitu, typ separátora a tak podobne. Tieto detaily môžu pozitívne ovplyvniť celkovú výdrž autobatérie. Štart-stop batéria musí zvládnuť nielen časté štartovanie motora, ale aj napájanie všetkých palubných spotrebičov vo chvíli, keď je motor vozidla mimo prevádzky. Spoznáte ich podľa skratiek AGM a EFP. Auta vybavené systémom štart-stop potrebujú batérie s väčšou odolnosťou, ktorá lepšie zvláda cyklické vybíjanie a nabíjanie. Kde a ako zlikvidujem starú batériu? Olovené autobatérie nesmú byť vyhodené do bežného odpadu, ale musia byť zrecyklované. Odbernými miestami sú napríklad siete pobočiek Autokely. Verím, že ste si spolu so mnou urobili aspoň rámcový prehľad o autobatériách a prajem vám príjemnú jazdu.